Halo. Čo sa deje, chalani? Halo, ja chcem hrať. Ja by som si akože veľmi rád zahral. Akože veľmi, veľmi by som si vážil, kebyže si môžeme zahrať. To by bolo fakt, to by som si akože užil, kebyže môžeme hrať, ale chalani sa tam nejako válajú. Celkom si to užívajú. Memphis kope proste Maignana do guli. Celkom pohodička si myslím, ako dobrý zápas vo FIFA, taký klasický, vieš. Dobre, Memphis, tak pokopaj ho ešte viackrát. No, kopni mu to tam ešte párkrát. To je ono. Kopni ho do zadku, let's go. Perfektné, Memphis. To proste chceš vidieť. To je ono, kámo, let's go. Nádhera. Toto si proste tak užívam. Fú, topovka. Mega. No víš, ako ja seriózne, ja si potrebujem ísť dopísať sloh zo slovenčiny. Bez sa idem asi dopísať sloh zo slovenčiny. No joke, ľudia. No joke, pozri sa, tu mám sloh zo slovenčiny, idem si dopísať. Lebo akože, pohodička, idem si dopísať asi sloh zo slovenčiny, nemám ako lepšie využiť čas. O čom sloh máš? O športe. A to je taký iba nehodnotený sloh, to je len ako tréning, to je v podstate. Let's go, neverím. Prvú vetu som si stihol aspoň napísať. Neverím, kámo. O môj bože. Kámo, to bol boj. To bol nejak 10 minútový boj, že komu nervy. Komu prasknú nervy prvému. Proste to bol boj, že komu prasknú prvému nervy. A neverím, ľudia. Máme výhru. Bože, to bolo, nech to sa mi ešte nestalo, akože, to sa mi ešte nestalo.